Čaute kamaráti, tu na v Mikuláši sa u nás nachádza takýto monster truck značky Ford. Pozeral som na Google, aký by to mohol byť typ, ale pôsobí to ako Ford F-150 alebo F-250, ten starší model, takže je to riadna, velikánska, ozrutná krava. Je to fakt ozrutné, keď sa k tomu postavím, tak som niečo vyšší, ako sú tie pneumatiky. Počkaj, no pneumatika je takto, no a ja sa nachádzam niekde asi tu po ten zips, takže je to naozaj riadna ozruta. Tu je výfuk, takže to musí dávať riadny zvuk toto auto, takže predpokladám nejaký riadny 8 válec. Často používam slovíčko riadny, ale určite to musí byť V8-ka, kdeže by to utiahol nejaký 6-válec, to by bolo riadne trápenie. Hore sú svetlá, dalo sa na tomto aute donedávna ešte aj previesť po týchto kopcoch, teraz už neviem, ako to funguje, takže takýto je aj z tejto bočnej strany. Naozaj veľmi masívne, obrovské auto, ktoré má fakt velikánske, brutálne kolesa, široké, takže ono to nejde rýchlo, ale ten zážitok musí byť naozaj fantastický, takže takto to vyzerá z tej zadnej časti. Poďte sa, aké to má tlmiče, dokonca po dva kusy, čo je logické, lebo by to ani takú váhu jeden tlmič možno ani neudržal. Kto vie, koľko to váži, neviem, kde by som nejaké informácie o tom získal, takže vyzerá to naozaj na jednotku, ako to má napísané na tej bočnej strane. Hore sú dokonca ešte aj svetlá, takže večerná jazda by na tomto monster trucku bola úžasná. Takže takto to vyzerá. Tu sa nachádza ten motor. Tu sa nachádza ten motor tohto stroja. Neviem, aký to je typ, nevidno to tam moc, hej, ale vyzerá to naozaj v slušnom stave, ty kokos, to je riadna mašina, to je fakt riadna mašina. To tam výz len takto naozaj po rebríku, ale loziť sa tam nemá, aj tu aj výstraha, že nesadali a neliezli ľudia po vozidlách. Poďte sa na tie kolesa, aké sú brutálne proste, ja neviem ani čo to je za šírka. Není tu ani písané, ale je to naozaj úplný tlak, takže u nás v Liptovskom Mikuláši sa nachádza takéto obrovské auto značky Ford. Skúste napísať komentár, kto sa do toho vyzná, že aký to je typ Fordu, či je to ten F-150 alebo F-250, a neviem, kde by som našiel nejaké info o ňom, môžete kľudne napísať pod komentár nejakú váhu, aký tam je motor, možno tie motory si tam dávali viacero typov. Tu je predok riešený takým spôsobom, že tu je vlastne chladič, hej, a je to riadnej výške bohača. To si normálne takto môžeš po to auto čupnúť a vidíš úplne všetko, naozaj riadna mašina. No dobre, to je všetko, nahral som to len tak, aby som vás trošku potešil. Pekný deň, čaute.